Meranie prevedieme na aparatúre s fotobránou, ktorú umiestnime na spodku, vyššie umiestnime štipec, pomocou ktorého budeme zväčšovať dĺžku nastavenia cez háčik a nakoniec nitky zavesíme závažie presne do cesty senzora fotobrány. Spustíme Logger Pro, software automaticky načíta senzorom snímané hodnoty a namerané veličiny. Umiestni do tabuľky a grafov. My toto nastavenie teraz zmeníme tak, že prídeme na experiment, nastavenie senzorov a nastavíme si na LabQuest Mini fotobránu, a to tak, že si vyberieme posledné časovanie fotobrány. Zmení sa nám teraz sľad tej stránky, trošku si ho upravíme, zmenšíme snímanie a trošku fotobránu natiahneme tabuľkou. Meranie je nastavené na 18 sekúnd. Rozkmitáme závažie kývadla a spustíme zber dát s tlačítkom v strede monitora. Počítač zaznamenáva údaje, kedy cez fotobránu prejde závažie. Krásne vidno tvár jednej periódy, ktorú následne budeme určovať. Za periódu kmitania môžeme považovať časový úsek obrazca, ktorý sa nám opakuje. V našom prípade vidíme, že dĺžka takého obrazca je približne 1,77 sekúnd a toto by sme mohli považovať za periódu. Vieme to presnejšie odčítať ako rozdiel začiatočného a konečného času. Využijeme na to funkciu preskúmať, klikneme na ňu a do pracovných listov si zaznamenáme začiatočný čas, ktorý nám zobrazí toho dvojitého Včka, a konečný čas tohto si prepíšeme do pracovného listu a odčítaním týchto dvoch časov dostaneme periódu daného pohybu. Opakujeme meranie s kratšou dĺžkou kývadla. Kývadlo skrátime približne o 5 cm. Fotobránu umiestníme k závažiu. Vychýlime kývadlo a spustíme zber dát. Po zastavení zberu dát opäť zistíme periódu kývadla s danou dĺžkou. Hodnoty zapíšeme do tabuľky. Celý postup opakujeme 10 krát. Pre korektné dáta je potrebné využiť dĺžkový interval od 10 po 60 cm. Každú dĺžku kývadla a jej periódu zapíšeme do tabuľky pracovného listu. Namerané dáta z pracovného listu spracujeme pomocou Logger Pro.
Upravíme si trošku graf a tabuľku. A vytvoríme nový manuálny stĺpec v položke Data, nový manuálny stĺpec. Prepíšeme prvý stĺpec z pracovného listu a tým je dĺžka matematického kyvadla. Skrátenie budeme označovať D a jednotku dáme základnú v metroch. Rovnako vytvoríme druhý stĺpec pre periódu matematického kyvadla Data, nový manuálny stĺpec. Označíme skrátenie veľkým T a jednotkou budú sekundy. Teraz prepíšeme dáta z pracovného listu. Prepísali sme namerané hodnoty do stĺpcov pre dĺžku a periódu matematického kyvadla. Netreba zabudnúť na posledný bod 0,0. Pri nulovej dĺžke bude perióda matematického kyvadla nulová. Vytvoríme graf, aby sme zistili, o aký matematický priebeh funkcie ide. V položke Vlož graf sa nám zobrazí závislosť, periódu času. Umiestnime ho do pravého dolného rohu. Ale my sme chceli závislosť periódy dĺžky, takže potrebujeme vodorovnú os časovú zmeniť na dĺžku. Klikneme na nadpis a vybereme si dĺžku kyvadla. Zobrazí sa nám priebeh. A trošku si ho natiahneme, klikneme na veľké písmenko A. A vidíme, že máme spojené body merania. Potrebujeme tie body vidieť a spájanie zrušiť. Takže klikneme do stredu pravým tlačidlom, vybereme možnosti grafu a zaškrtneme si symboly bodov, že chceme vidieť, a spájanie bodov nepotrebujeme. Potvrdíme hotovo a zobrazia sa nám body, ktoré sme namerali. Tvar bodov môžete zmeniť v tabuľke kliknutím na položku perióda a v možnostiach si zmeníte obdĺžníky na plný kruh, môže zostať stredne veľký a takto sa vám krásne zobrazí do grafu. Pozrime sa na to, akú závislosť budeme očakávať. Kyvadlo s dĺžkou L počas kývania bude dosahovať ľubovoľné výchylky x. Z trojuholníka pre vzdialenosti bude nám platiť, že sinus uhla alfa je protiľahlá ku prepone, čiže x lomeno L. Pre podobný trojuholník, v ktorom budú sily, ktoré budú pôsobiť na závažie na kyvadle, bude platiť, že sinus uhla alfa je sila F, ktorá vracia teleso do rovnovážnej polohy ku ťažovej sily Fg. Po dosadení porovnaní dostaneme, že Fp lomeno Fg sa rovná x lomeno L. Z tohto si môžeme vyjadriť silu Fp a rovnako môžeme povedať, že táto sila je jediná, ktorá pôsobí, ak zanedbáme odpor vzduchu. A z druhého Newtonovho pohybového zákona platí, že každá výsledná sila sa dá napísať ako m krát a alebo m omega na druhu x. Po dosadení dostaneme rovnicu. Vidíme, že z tejto rovnice sa nám vykráti x
čiže výchylka. Čiže taká daná výchylka nebude mať vplyv na periódu a rovnako sa nám vykráti aj hmotnosť M, z čoho môžeme usúdiť, že ani hmotnosť nebude mať vplyv na periódu. Zostane nám rovnica omega na druhu sa rovná G lomeno L, kde omega uhlovú rýchlosť si vieme napísať ako 2π lomeno T. Po dosadení, odmocnení vieme si vyjadriť periódu ako 2π lomeno odmocnina G krát odmocnina L, kde zlomok 2π lomeno G je konštanta, čiže nejaké číslo. Takže došli sme k tomu, že perióda bude úmerná druhej odmocnine dĺžky, respektíve, že bude úmerná mocnine na 0,5. Ide o mocninovú funkciu, ktorá bude mať mocninu menšiu ako 1. V matematike ste sa učili priebeh funkcie mocninovej ako y sa rovná a krát x na betu. Tu máme zobrazenú funkciu mocninou na druhu, čo je väčšia ako 1, respektíve mocninu na 0,5 alebo na 1 polovica daný priebeh. Tento daný priebeh budeme tiež očakávať. Takže vráťme sa k nášmu grafu. Logger Pro dokáže nameranými bodmi preložiť vybranú závislosť s minimálnou odchýlkou. Klikneme na graf a na ikonu preloženie krivkou. Zobrazia sa nám body závislosti a všeobecné rovnice funkcií. Tu si vyhľadáme mocninovú funkciu a d na betu a danou funkciou skúsime preložiť závislosť. Potvrdíme OK. Vedľa grafu sa nám objaví tabuľka s dátami, čiže priebeh a d na betu a hodnoty konštanty a 1,988 plus minus chybovosť a b 0,5068. Vidíme, že očakávaná závislosť b na 0,5 je veľmi blízko. Konštanta a je rovná zlomku 2π lomeno odmocnina g a po úprave a odmocnení dostaneme pre gravitačné zrýchlenie vzťah druhá mocnina 2π lomeno a. Po dosadení našej nameranej hodnoty zistenej 1,988 dostaneme pre gravitačné zrýchlenie hodnotu 9,989. Je to hodnota nameraná na danej zemepisnej šírke a nadmorskej výške. Z nášho teoretického vzťahu T rovná sa 2π odmocnina G krát odmocnina L si vieme určiť gravitačné zrýchlenie G pomocou hodnot periódy T a dĺžky L. Vieme si gravitačné zrýchlenie G vyjadriť vzťahu odmocnina G sa rovná 2π lomeno T odmocnina L a po umocnení dostaneme vzťah pre výpočet pre gravitačné zrýchlenie ako 2π lomeno T na druhu krát L. Prepojíme namerané hodnoty dĺžky kyvadla a periódy kyvadla daným vzťahom. Klikneme na tabuľku a v položke data si vyhľadáme nový vypočítaný stĺpec. Názov stĺpca bude gravitačné zrýchlenie. Skrátenie G
jednotkou meter deleno sekunda na druhu. No a ako výraz využijeme vzťah 2πt na druhu krát L. Takže zátvorka 2 krát pi deleno perióda. Periódu si vybereme zo stĺpca, perióda kývadla na druhu, prepneme si na anglickú klávesnicu, vybereme striežku na druhu a vynásobíme dĺžkou kývadla. Dĺžka kývadla. Potvrdíme, hotovo. Dostali sme ďalší stĺpec pre gravitačné zrýchlenie. Tieto hodnoty môžeme zviditeľniť v grafe, čiže vložíme graf, vidíme, ako sa nám zobrazili hodnoty gravitačného zrýchlenia, aký majú rozptyl. Najlepšie zistíme, či majú konštantné hodnoty, ak klikneme pravým na automatickú mierku od 0. Vidíme, že kmitajú nám naše namerané body okolo nejakej hodnoty. Túto hodnotu priemernú vieme zistiť kliknutím na položku analýza a štatistika. Zobrazí sa nám priemerná hodnota 10,16, ktorú vidíme, že je trošku odchýlka od 9,989 a odchýlka štatistická 0,24. Týmto sme na konci merania. Vaša ďalšia úloha je zhodnotiť presnosť merania a zdôvodniť odchýlky, ktorým pri meraní došlo.